Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Predchádzajúce dva diely boli prerušené vstupom nepovolanej osoby, takže som v priebehu nich vyriešil dokopy iba tri úlohy. Dúfam, že dnes to bude lepšie. Štart. Som čierny, mám väžu, mám dámu a jazdca, super, má dámu a strelca. Takže v tomto ohľade je pozícia vyrovnaná. Spolupráca jazdy s dáma by mohla priniesť mat. Takže otázka je, ako začať so šachom. Sú možné tri šachy. Dáma na G4, dáma na B1, jazdec na F3. Dáma na B1. Po tomto ťahu má biely jedinú možnosť ústupu alebo postaviť do cesty strelca, čo však mu nič nepriniesie. Takže ústup, kráľ na H2. No a teraz by mohol nasledovať šach s jazdcom z pola F3. Biele by mohol zahrať kráľ na G2, aby mi napadol jazdca. No ten jazdec nie je krytý, takže keby som dal šach dámou z pola G1, by mi mohol toho jazdca biely vziať. Mám tu ešte pešiaka, by mohol byť šach G4, kráľ by mohol uísť, dajme tomu na E2. Tak tento variant sa mi nepozdáva, ak som tam teda niečo neprehliadol. Tak skúsime variant dáma na G4 šach. Ak by bol ústup na slepec, to by viedlo k matu. Takže očakávam ústup kráľ na F1. To by mohol byť šach dáma na G2 a ústup kráľom buď na E1 alebo E2. Tak dajme tomu, že by to bol ústup kráľom na E1. Mohol by byť šach jazdcom alebo aj šach dámov. Tak tu by tie šachy mohli pokračovať. Ešte pozriem ťah jazdec na F3. Ústup kráľom na F1. Dáma na B1. Kráľ na G2. To by bolo podobné. Takže vyzerá to na ťah dáma na G4. Aj keď to nemám presne prepočítané, ale z týchto troch šachov mi to pripadá najlepšie. Takže si to ešte trochu pozriem. Takže dáma na G4.
ústup na pole H1, H2 neprichádza do úvahy, takže ústup kráľ na F1. Teraz je možný ťah dáma na D1. Alebo dáma na G2. Pozrieme si najskôr ten ťah dáma na D1. Tým by som kráľa vytlačil na pole H2. To tu už bolo. Aj po ťahu dáma na B1. Teraz je dáma na D1, ale či to hrá nejakú úlohu? Jedine, že po ťahu jazdec na F3 ten jazdec bude pokrytý, ale inak nič. Takže si pozriem, či tento král, či mu hrozí vlastne väčší šach. Keby tá dáma stadiaľto nejako odišla, tak dáma na F7. By som musel ísť dáma kráľ na H8. Myslím, že by to tam bol väčší šach. Takže musím toho bieleho podľa všetkého zmatovať. Tak začínam tým ťahom dáma na G4, aj keď to nemám prepočítané. Dobre. No a teraz čo ďalej? Ten ťah dáma na D1 by bol podobný s tým ťahom dáma na B1, ako som už povedal. Ale to je mat. Je to mat? A prečo si potom nemohol dovoliť z tej úvodnej pozície aj dáma na B1? Keď dám teraz dáma na D1, tak je to mat. Opäť šachová slepota. Tak, 6 komentárov. Takže dáma na G4. Po ťahu kráľ na H1, aj kráľ na H2 by prišiel tento mat. Poďme, či je tu ešte nejaký zaujímavý ťah. Nie. Takže som to nakoniec dobre zahral. To dáma na B1 hneď by nebolo dobré, pretože by bol možný ústup kráľ na H2. Pozrieme si chyby. Tu som nevidel ten holubičí mat. Keď mám ten štvorec 3x3 a dáma je v rohovom poli, tak nekryté polia sú tieto dve. V našom prípade jedno pole je blokované bielou dámou a druhé pole ovláda môj jazdec. No a máme tu ešte jednu chybu. Tá je tu. Tu som si neuvedomil, že aj super môže niečo obetovať. A čo by nastalo po tomto ťahu? Kráľ na H3. Vtedy by super zahral tento ťah. Ja by som šiel sem a prichádzam o posledného pešiaka. Správne bolo
napadnúť väžu, aby nemala bielý k dispozícii ťah väža na H6. Staviam si dámu. Takže idem späť. Úloha číslo 2. Som čierny, mám dve veže, dvostrelcov. Súper má dve veže, dve ľahké figúry. Takže je to vyrovnané. Visí mi táto veža. Po jej brani by som dostal súčasne aj mat. Takže to musím mať na pamäti. Tohoto jazdca kryje táto biela väža, ktorá však kryje aj svojho kamaráta na D1. Takže keď zahrám ťah väža na D1 a súper nebude chcieť prísť o väžu, tak mi tú väžu zoberie a potom príde od tohto jazdca. Takže motív by mal byť preťažená figura. Nejaký medziťah s tým jazdcom tu nevidím, takže beriem väžu. A teraz jazdca si to môžem dovoliť, pretože po prípadnom šachu prekryjem strelcom na F8. Pozrieme si komentáre. Ak by som vzal väžu, tak dostanem mat. To som videl. Takže úloha číslo 3. Som bielý, mám väžu a jazdca, super má väžu a strelca. Sme vyrovnaní. Na tohto jazdca útočia dve superové figury, dáma a strelec. Čierny nemá krytú v podstate žiadnu figuru, ale momentálne tie figury nenapadám. Tak treba nejako vyriešiť problém s tým jazdcom. Čo zahrať? S tým jazdcom môžem samozrejme niekde odísť, len potrebujem nejaký útočný ťah. Tá dáma je dosť zatúlaná, ale vzhľadom k tomu, že mi hrozí branie tohto jazdca, tak to ani nemám ako využiť. Pomerne málo figur na šachovnici, ale nič ma nenapadá. Nič mi nenapadá. Dáma. Šach. Nemám v podstate ako dať. 11 hodín. Všade prichádzam o dámu. Nehrá mi väža, jazdca mám napadnutého. Tak, toto bude oriešok. No tak, keby som zaútočil
ťahom dáma na e6. Súčasne aj na vežu, aj na strelca. Tak, čierny, ak mi zoberie toho jazdca, príde o vežu. Ak sa čierny rozhodne, že si tú vežu zachráni, tak aby pokryla aj strelca, tak to sa nedá. Pole e7 kryje dáma, pole d5 jazdec. Takže vyzerá to, že som to našiel. Riešením je vidlička. Takže idem sem. No a beriem teda vežu. Áno, vidlička, dvojitý útok. Úloha číslo 4. Som bielý, mám vežu jazdca, super, má vežu strelca. Sme vyrovnaní. Mám pokročilého pešiaka, čo by mi mohlo umožniť nejakú taktiku. Keby som dal šach veža na d5, čiernymi mi zobral jazdca, ja by som mu zobral strelca a prišiel by som ešte aj o pešiaka, takže to nie je to správne riešenie. Takže veža na d5 podľa všetkého nie. Môžem nejako zachrániť toho pešiaka. Keby som si jednoducho postúpil b6, čierny by mi ho zobral vežou a nemám tu nejakú taktiku, aby som tú vežu získal. Ťah veža na E7 vyzerá byť nezmyselný, zoberie mi tú vežu a končím. Niečo by mohlo byť po tom ťahu B6, zoberie mi pešiaka vežou. Takže by som zahral najskôr nejaký obranný ťah veža na c5. No a tým by som toho jazdca nezachránil. Čierny by mi ho vzal. A končím. Stále nič nevidím.
Тях яздец на d5. Зобре ми то пешака. Дай ме тому вежово. Рози тях вежа на c7. Крал на d6, а уточи ми крал на ови две фигури. Так, опет сам безрадни. Не знам што се мам захитит. Musím opäť preskúmať, už raz preskúmané ťahy. Veža na d5, prichádzam o jazdca. Ešte kde ísť s tým jazdcom. Jazdec na e8. Prichádzam u pešiaka. Mohol by som dať potom šach. A ten král by musel byť. Nemusel byť na slepci D. Keby musel byť na slepci D, tá by mu hrozila vidlička. Možno, že riešením bude to vymyslieť, ako dať šach na deslupci vežov a získať toho strelca, ale treba najskôr vymyslieť, čo s tým jazdcom. Kde s ním ísť? Že on môže toho pešiaka brať so strelcom, keď tento jazdec niekde zmizne. Tak nejako takto urobiť, aby nemohol brať toho pešiaka s týmto strelcom. Spolupráca týchto dvoch mi musí pravdepodobne priniesť zisk figúry. Len nejaký forsírovaný ťah tu nevidím. Tak musím si zvoliť nejaký systém a potom nakoniec niečo potiahnuť. Tak začneme s pešiakom. Budem si všimať iba tieto tri figúry. Takže keby som šiel pešiakom dopredu. Čiernemu nič nebraní, aby ma vzal vežou. Čo teraz zahrať?
Nič sa mi tu neotvorilo, žiadna iná možnosť. Mal by som na tú väžu zaútočiť. No ale odíde preč. Nič. Takže ďalšia možnosť. Niekde i s tým jazdcom. Napríklad jazdec na C6. Jazdec na C6. Ak by zobral toho pešiaka vežou, tak mu dám šach, čo bude vidička a získam strelca. Ak by zobral toho pešiaka so strelcom, tak je opäť možný šach. Tentoraz by to bola vidlička na kráľa a na vežu. No a súčasne hrozí aj ťah veža na D5. No takže ak nechá čierny to strelca na pokoji, tak bude musieť reagovať na hrozbu jazdec na C5, čo vlastne vidlička. Hovorí sa, že celej rodine, len to sa väčšinou tedy počíta s dámou. Tu mám strelca. No ale momentálne je to celá rodina čierneho kráľa. Takže vyzerá, že riešením bude ten ťah jazdec na A6. Ten jazdec je tam aj krytý tým pešiakom. Môžeme povedať, že tento pešiak je otrávený. Takže minimálne z kvality by mi ten ťah jazdec na A6 mal priniesť. Takže jazdec na A6. No a teraz tá vidlička. Na kráľa a na strelca. No a máme tu kvalitu. Zatiaľ výsledky dobré. Pokračujeme 5. úlohou. Som bielý. Dáma veža. Super, dáma veža. Nevisia nikomu žiadne figúry. Škoda, že je tu ten výfuk. Môj král je zatiaľ v bezpečí. Šach mu hrozí iba z toho pola E6, ale mám tu zatiaľ dámu. Môžem si dovoliť dať mu šach. Ak by ma zobral vežou, príde o dámu. Ak tým kráľom ustúpi, nemám to ako využiť, pretože keď mu zoberiem vežu, prídem o dámu. Ak mu zoberiem dámu, tak to bude len výmena dám. Je možný ťah dáma na F7. Hrozba matu. No a ten mat môže pokryť iba veža na G8 a je možný aj ťah dáma na C3. A
Asi to bude ten ťah. Prípadne môžem potom zobrať ďalšieho pešiaka. Ako tam nenájdem nič viacej. Nejako. Šachovežov. Ústup kráľ na H7. Potom by bol možný šach. Dáma na F5. Pešiak. Branie tohto pešiaka. No to vyzerá byť zaujímavé, pretože po ťahu veža na D8 ma čierny to vežo nemôže zobrať, prišiel by ho dám. Takže musí jedne ustúpiť. A keď mu dám ten šach z pola F5, tak má iba dve možnosti. Dať tam toho pešiaka, čo by viedlo ku matu na F7, alebo tam dať dámu. A keď tam dá tú dámu, príde o túto väžu, pretože moja väža už stojí na D8. Takže bude to ten ťah väža na D8. Nejaký medziťah tu nevidím. Toto pole budem kontrolovať aj z pola C8. Malo by to byť tak. Veža na D8. Beriem vežu. Nie, beriem dámu. Pozrieme si komentáre. Ak by bol ťah kráľ na H7, tak dáma na F5. Vidlička na vežu a na kráľa. No ak by tam išla tá dáma, tak beriem na vežu. Takže som spokojný. Je čas vypariť sa.